Zdravím, určite sa mnohým z vás stalo, že ste zabudli na sviatok vašich známych. Pre pripomenutie narodenín nám Apple v kalendári pripravil možnosť na upozornenie, kedy má osoba, ktorú sme si uložili do kontaktov, narodeniny. Avšak Apple ako si zabudol na meniny. Práve na tie ľudia zabudajú najčastejšie, keďže o nich nie sú dostatočne informovaní a nenosia celý kalendár mien v hlave. Na riešenie tohto problému je tu šikovná aplikácia Meniny od mladého začínajúceho programátora. Aplikácia sa po zapnutí objaví na hornej lište vášho Macu. Po kliknutí na ikonu ponúka jednoduchý prehľadný dizajn, kde na ľavej strane máte vždy napísané, kto oslavuje v daný deň meniny a kto zasa bude oslavovať na ďalší deň. Takisto hneď pod menami oslavencov je spomenutý vždy najbližší sviatok. Ďalej sa na ľavej strane nachádzajú dve odklikavacie možnosti, a to, aby sa vám aplikácia zobrazila hneď po štarte Macu, a druhá, či chceme zobraziť mená, respektíve meno, ktoré má v daný deň meniny na hornej lište. Na pravej strane nám aplikácia ponúka vyhľadávacie menu s menami, ktoré si chceme pridať do kalendára alebo ktoré už máme pridané. Po pridaní do kalendára sa nám mená budú zobrazovať v kalendári takisto ako aj narodeniny a ďalšie udalosti, ktoré kalendár ponúka. Takže vždy budete upozornení, kto má meniny a už vám žiadne neujdu. Samozrejme, po vysunutí bočnej listy sa nám takisto v kalendári ukazujú udalosti dnešného dňa a meno, ktoré oslavuje meniny. Vďaka iCloudu budete v kalendári informovaní o meninách na všetkých vašich Apple zariadeniach. Aplikácia sa dá stiahnuť na App Store za 99 centov, čo je cena, ktorú môže obetovať každý za túto skvelú aplikáciu na to, aby už nezabudol na žiadne meniny svojich známych.